Dievčatá, ideme na tému. No jasné, kto iný by sa mal chopiť iniciatívy než Rebeka, všakže. No a koho téma poteší? Zdravím vás, dámy. Čaká vás baječný týždeň s neľahkou témou. Mnohé z vás by možno povedali, že fú, toto sa mi nehodí. O čo pôjde, prezradí vám Ema. Tak už ako naznačil Marian, téma a aj 400-eurový budžet bude naozaj nadúpaný. Téma znie 50 odtieňov červenej. Ja si dovolím povedať, že to bude pre vás skutočná výzva. Dokonca aj Marian sa nechal raz počuť, že červené nohavice naozaj neznáša, tak tentokrát máte možnosť jeho názor zmeniť. Téma bude naozaj červená, naozaj si predstavujeme, že budete celé monochromatické červené, ale aby ste nepôsobili ako jedna červená gula alebo machula, musíte sa pohrať s materiálom, s hĺbkou, s odtieňmi a naozaj vytvoriť vrstvy a tých 50 odtieňov rôznej červenej naozaj nájsť. 50 odstínu červené, mne trochu vyrazilo dech. No, téma 50 odstínu červené bola taká, že bude tu asi horúco. Argument, že mne sa červená nehodí, neakceptujeme, lebo ako povedala veľmi známa modná ikona, každá žena má svoj odtieň červenej a rozhodne sa oplatí ho nájsť. Takže poďte nás presvedčiť, že červená bude naozaj kráľovnou trendou tejto jesene. Tešíme sa na vás. Téma je úžasná, veľmi sa mi páči. Keby sme išli do môjho šatníka, tak tam nájdem skutočne veľmi veľa červenej a rôznej kombinácie. Len čo bude v obchodoch, to neviem. Sara, ty len bielo a čiernu, takže ako sa ty vysporiadaš? Trošku sa veľmi obávam tohto, tejto červenej farby, ale tak idem do toho.